Dobrý den, já bych chtěl poděkovat za pozvání na to krásné místo v Šamoríně a chtěl bych, aby dneska jsme viděli opravdu světové výkony a co víc si přijat, počasí nám přeje. Vrcholom večera na PTSK 2018 boli súťaže v behu na 100 metrov mužov. Rozbehy začali prakticky v úvode mítingu. V prvom sa predstavil aj Šimon Bujna, naša súčasná šprinterská dvojka a stál hneď vedľa najväčšieho favorita Brazílčana de Oliveiru. Možno aj on mu pomohol, aby pri regulárnom vetre plus 1,6 zabehol skvelý osobný rekord 10,42. Nečakal som, že bude taký dobrý vietor, lebo stále bolo cez 2, čiže super, že aj vietor výborne zafúkal, no a s časom som úplne spokojný a samozrejme potiahli ma hlavne fanúškovia, pretože mňa sa najlepšie beha doma pred domácim publikom, čiže to ma najviac vyhecovať. Takže Oliveiru na pravé ruke si nesledoval vôbec? Snažil som sa sústrediť na svoj beh, na seba, nevšimať z tých pretekárov okolo mňa, pretože v predchádzajúcich pretekoch si myslím, že aj to bol jeden z dôvodov, prečo som tak dobre nebežal, že som sa nesústredil na svoj beh, takže snažil som sa sústrediť iba na svoju dráhu. Druhý rozbeh ponúkol ešte viac zrušenia. Veľká škoda, že tam bol už vietor nad povolený limit plus 2,8. Jan Volko totiž ako druhý bežal za 10,07, ale tento čas dával tušiť, že ak ustane na záver mítingu vietor, tak vo finále sa môžeme dočkať parádneho divadla. A predstavenie bolo skutočne takto pripravené presne o 20.55 stredoeurópskeho času. V Šamoríne už fúkal len vietor plus 1,1. Jan Volko mal podmienky ako naleštené na skvelý výsledok. 10 sekúnd 13 stotín po výstrele bola naša raketa v cieli. V slovenskej historickej knihe sa muselo prepísať nie meno, ale čas rekordéra. Jan Volko posunul národný rekord na 10.13. Cesta na Berlín je zahájená. Bolelo skôr možno to, že som robil nejaké technické chyby a vyslovene, že bolelo, akože som sa nejak predklonil alebo čo, ale inak nič. Tak ja osobne mám rád, keď to je také okolo 1,6, 1,8 maximálne, lebo ten vietor už potom nedokáže až tak veľmi pomôcť. Je to skôr také, že vás tlačí dopredu a technicky si myslím, že bol lepšie zvládnutý ten druhý beh. A aj keď teda nebol až taký vietor, ale mne to až tak nevadí, ako vravím. Tak áno, bolo to niečo úžasné a myslím si, že tak dlho na ňo ešte nezabudnem.